2.4. je deň povedomia o autizme. Počuli ste už o tejto chorobe duševnej? Áno, porozumel som. Aj poznáte niekoho, kto by tým trpel? Závisí aj z okolia, máme také prípady, že áno. A viete si predstaviť, ako takýto človek prežíva svoj deň, alebo aký ten jeho svet je? Tak pokiaľ som počúval odborníkov, tí, ktorí sú na slovo vzatí, tak oni sa vyjadrovali k tomu dosť jednoznačne, že vlastne to sú deti s handicapom, ktorí vlastne vnímajú ten svet úplne inými očami, ako my zdraví ľudia. Aj viete, aké znaky to má, alebo ako sa dá rozpoznať takéto trebárs dieťa, alebo dospelý? Tak laicky by som povedal, že veľmi jednoducho. Najmä to správanie je také smerodatné. No. To dieťa je utichnuté, zahriaknuté a je viac menej zatlačené ako keby tak do kúta. Alebo naopak, že sa môže javiť ako nevychované? Alebo ako hyperaktívne, áno. Mhm. Stalo sa vám niekedy, že ste trebárs niekde čakali v rade a bolo tam nejaké dieťatko, ktoré vyslovene, že už to tam nevedelo vydržať a robilo, ako sa povie, že zlotu. Napadlo vás, že by mohlo byť aj choré? Alebo skôr ste si myslíte, že je také, že zlé? Skôr hyperaktívne, hej, že z povahy niečo človek má temperamentu a tak. Čiže malo by sa asi viacej hovoriť o tejto chorobe a o tých jej prejavoch, aby sme to aj my vedeli a vedeli to rozlišiť. Čo myslíte? Viac menej by som povedal, že áno, že ľudia to majú tak povedomí, však sú na to aj odborníci, ktorí sa vyjadrujú k daným názor, k daným týmto veciam, tak myslím, že hej, že to máme tak v hlavách. Neviem, či si to tak často uvedomujeme, ale máme to v hlavách. A myslíte si, že je dosť záchytných bodov alebo nejakých stredísk alebo nejakých organizácií, ktoré učia rodičov týchto autistických detí, ako s nimi pracovať? No pokiaľ by som mal takéto dieťa, tak určite sa obraciam práve na nich. Ale myslím, že sú v rámci Slovenska a v Bratislavi také organizácie, ktoré sa venujú špecificky tomuto typu ochorenia u detí. A čo u dospelých? Myslíte, že majú nejaké uplatnenie v dnešnej spoločnosti, autisti, dospelí? Ťažko povedať z môjho pohľadu. Ťažko im. Nestretli ste sa napríklad niekde pri práci, alebo trebárs aj v nejakých, kde ste navštívili niečo, kde by zamestnávali autistov? Možno sú aj niekde chránené dielne, ale to všetko je viac menej závislé od eurofondov a ďalších týchto vecí. To je naviazané zrejme na to. 2.4. je deň, kedy sa oslavuje, alebo teda hovorí o autizme. Stretli ste sa už s touto chorobou, alebo s týmto pomenovaním? Stretol som sa už s touto chorobou, áno. Aj poznáte niekoho, kto trpí týmto chorením? Tak poznáme, máme takých nejakých známych, ktorí už majú takéto detičky, bohužiaľ, takže máme, poznáme to. Ako si predstavujete deň, buď či už ako rodič s takým dieťatkom, alebo všeobecne, keď už je dospelý, ako to podľa vás prežívajú? Tak myslím si, že je to dosť náročné pre tých rodičov. Tam je to, pretože to dieťa je nevyspytateľné každou chvíľou a myslím si, že to najhoršie, čo pre toho rodiča je to, že aby to dieťa dochovalo až do takej, by som povedal už do tej staroby, ale väčšinou to tak nie je, pretože ten rodič väčšinou odchádza skôr a to je to, hovorím, to najhoršie, čo je. Ten strach potom, že čo s ním bude. Čo bude s ním ďalej, kde pôjde, ako pôjde a tak, takže asi tak. A napadlo vás trebárs, keď ste stáli, ja neviem, niekde v rade, lebo vieme, že autistické deti napríklad nemajú rady čakanie, sú vtedy nervózne, robia, dá sa povedať, alebo z pohľadu bežných ľudí zle. A napadlo vás aj, že aha, toto môže byť dieťatko, ktoré má nejakú špeciálnu poruchu? Alebo skôr také, že o, to je ale nevychované dieťa? Viete, že nejako som sa nestretol, skôr si myslím, že sme sa stretli skôr s tým nevychovaným dieťom, ako to, že autista, lebo to človek vidí hneď, že to má iné to správanie, to dieťa má, takže asi tak. No. Čiže viete to asi rozlíšiť. Už aj, áno. Myslíte si, že by sa o tom malo hovoriť, aby to všetci ľudia vedeli rozlíšiť a potom možno sa nedotkli rodičov tých autistických detí, že ty máš ale nevychované dieťa a niečo si s ním správa, pritom ono je chore? Asi myslím si, že by sa malo o tom viacej tak debatovať, viacej to medializovať z toho dôvodu, že teda by pre to dieťa, aby to bolo, aj pre tých rodičov by to bolo trošku iné postavené, ako by to malo byť, no, takže asi tak. Myslíte si, že pre takýchto rodičov, ktorí na niečo také prídu, dosť záchytných bodov alebo podporných skupín, kde sa tom rozpráva, aby sa aj oni naučili pracovať s tým dieťatkom? Myslím si, že asi hej, že by to bolo akože vhodné, pretože to autistické dieťa má úplne iné možnosti, alebo respektíve, čo potrebuje, hej, tie potreby jeho sú úplne niekde inde. A akože by som povedal, ten
človek, ktorý má, alebo rodič, ktorý má tie svoje deti, ktoré má zdravé, tak nejakým spôsobom to až tak nevníma. Čiže nevidí v tom, že čo potrebuje takéto dieťa, takže asi tak. A viete si predstaviť, už zase sa poďme pozrieť na dospelých autistov, ako ich zaradiť do spoločnosti, aby našli uplatnenie? Viete si ich predstaviť v bežnom zamestnaní? V bežnom zamestnaní asi si viem predstaviť, ale myslím si, že väčšinou sú to takí ľudia, ktorí sa venujú, by som povedal, takým tým drobným veciam, alebo respektíve takouto výrobou, takých tých okrásnych vecí a takéto, kde teda oni majú obrovskú trpezlivosť zase, takže asi tak. No. Či skôr nejaké možno chránené dielne? Takéto chránené dielničky, alebo také, pretože myslím si, že tam viacej akože sa tie deti, aj tí dospelí viacej v tom tak akože prezentujú, takže akože tak. No. 2.4. je Svetový deň autizmu alebo povedomia o autizme. Už ste sa stretli s takýmto ochorením? Určite, áno, pravda, že áno, to je veľmi rozšírené a čím ďalej viacej o tom vieme, aj vďaka masovokomunikačným prostriedkom, najmä televízii, a mám aj známych prosto, takže... Viete si predstaviť, ako títo ľudia prežívajú deň? Predstaviť, veľmi dobre si to viem predstaviť a veľmi si to vážim. Tých najmä, ktorí sa vedia s tým stotožniť a vlastne ich to naplňa. Lebo ten autista svojím spôsobom, on vie byť aj veľmi vďačný, má svoje on ako vrodené prosto tie problémy, ktorými sa narodí, ale keď ten rodič alebo tá rodina vie s ním tak správne jednať, tak potom to zvládne, lebo niekedy je to ťažké zvládnutelné. A najmä tam, kde tí ľudia nie sú ako oboznámení s tým všetkým, že prečo to je, myslia si, že je to len nejaká jeho akože výmysel, alebo že robí zle, alebo tak prosto, ale keď už sú ako najmä vďaka lekárovi, ktorý ich vie poučiť a viesť v tomto, tak ten život majú celkom pekný, myslím si. Oni sa vedia dobre uplatniť, keď sú ako vedení. No. Je dôležité hovoriť o takomto ochorení, aby sme aj my, bežní ľudia, vedeli, ako s takýmito ľuďmi komunikovať? Zrejme, presne. Veď to je o tom, aby vedeli aj iní ľudia, keď sa s takýmto ako jedincom stretnú. A môžu si myslieť, že je to nejaký akože taký nepríjemný človek, taký, ale tí, čo už vedia, že aj takýto medzi nami existujú a že sú to plnohodnotní vlastne ľudia, tak vedia sa aj postaviť potom k takým veciam správne. No. 2.4. je Svetový deň autizmu. Poznáš niekoho, kto trpí týmto ochorením, alebo vieš, ako sa vôbec prejavuje, trebárs, či u detí alebo u dospelých? Nie, neviem. Nestretla si sa ešte napríklad s niekým, kto by hovoril, že má dieťatko, ktoré vlastne má túto autistické spektrum alebo niečo podobné? Nie, stretla. Čiže vôbec si nevieš predstaviť, že ako taký človek vníma svet alebo ako funguje v spoločnosti? Nie, neviem. Ani si o tom nikdy nepočula? Že... Tak počula som o tom, ale neviem, čo presne obsahuje tá choroba. Nič bližšie teda, čiže asi je dosť malé povedomie o tomto ochorení však, keď si sa s tým veľmi nestretla, akoby, že o čom to je? Áno. Myslíš si, že by sa o takýchto duševných poruchách alebo chorobách alebo týchto spektrách špeciálnych ľuďoch malo hovoriť viacej, aby sme o tom viacej vedeli? Myslím, že áno. Ako by to podľa teba mohlo pomôcť? Že by viacej ľudia mohli prispievať do rôznych organizácií a mohli by pomáhať tým ľuďom. Možno, že by takí ľudia s touto špeciálnou poruchou boli rozpoznateľnejší v spoločnosti a nemuseli by sme sa nad nimi pohoršovať. Lebo napríklad jedna z črt na autistickom spektre je, že treba sú netrpezliví deti. Hej? Že teraz si už možno niekedy počula o tom, že to dieťa bolo také zlé alebo tak? Nie, nepočula som. Ani sa ti nestalo, že si niekde čakala v rade, napríklad na pošte, a bola tam nejaká maminka s malým dieťatkom a to tam, ako sa hovorí, robilo strašnú zlotu? Tak skôr v lietadle som sa s tým stretla. A napadlo ti napríklad, že môže byť toto dieťatko nejakým spôsobom postihnuté? Nie. Iba si pomyslela, že je asi pekne nevychovaný, že? No, skôr. Preto je vlastne dôležité aj to povedomie o týchto duševných poruchách.